Ahoj ľudia, ja som Wolstein, toto je môj prvý redstoneový tutoriál, v ktorom si ukážeme môj vlastne obvod, ktorý som ja vymyslel. Nazýva sa to LS Flop Circuit a slúži vlastne úplne opačne ako slúži flip-flop, takže zmačkneme páčku a signál preblikne, zmačkneme ju znovu, signál zase preblikne. Takže teraz vám ukážem, ako sa tento obvod stará. Takže potrebujete vážne malé miesto na to, aby ste to postavili, není to nejaký mega obvod. Takže položíte si niekam, kde bude stály obvod, musíte ho zakopať ale 2 bloky pod zem, aby to bolo také, no proste lepšie. Ja to takto zakopávam 2 bloky pod zem a je to dobré. Tu si dáte redstone a sem si dáte pistón, ktorý niečo vysúva. Na to si dáte páčku, alebo proste tam navedete ten stály signál. Pistón môže vysúvať aj z boku, ale musí vysúvať ten blok vedľa tohto pistónu. Takže by to muselo byť nejako takto, alebo no proste môže to byť zo všetkých strán, musí sa to vysúvať práve sem, pretože polovica celého toho obvodu je vlastne už známy obvod pre veľa ľudí, ktorí robia s redstoneom dlhšiu dobu. Je to bug switch. Vlastne podľa tohto, ako nastavíte tento repeater, bude ako dlho sa to zopne, na akú dlhú dobu. Takže keď tam nenastavíte žiadne predĺženie, no tak sa to zopne iba na chvíľku. Keď tam nastavíte toto, no tak samozrejme, že bude väčšia doba. Ja to dávam väčšinou na 2. stupeň, takže to raz kliknem a mám to. Teraz prepojíme torčku s tým repeaterom. Pozor, nie je takto, musí to byť takto. Nech sa to nenapája. A tu môžeme dať výstup. Ja vám to ukážem na tejto redstone lampe, ale s týmto máme obvod hotový. Môžeme vidieť, že to spravilo, prebliklo. Tu tiež znovu a takto to funguje. Takže nám to funguje. Je jedno ako využijete tento obvod. Ja som ho napríklad potreboval pri block changery alebo block swapper, môžete si to volať vážne ako chcete, mne je to úplne jedno, že ako to vy budete volať, ktorý vyzerá asi nejako takto, ten block swapper. No, ja vám ho teda ukážem. Toto dám preč, lebo mi to zavadzia. No, takže bloky 2, ktoré chcem vymeniť, ja použijem stone brick a zlato. Tu si spravíme takýto oblúčik, ako keby, a na toto miesto práve sa bude vysúvať ten blok. Počkaj, ja niečo skúsim. Áno, dobré, super, no tak si môžeme takto spraviť vlastne také osvietenie. Ja som tam používal predtým glowstone, keď neboli ešte tieto redstoneové lampy. No ale vy už tento problém budete potrebovať, vy tam môžete rovno dať redstoneovú lampu aj ju napojiť zozadu, ale ja som napríklad tento obvod potreboval, ja som ho asi nejako zle posunul. Áno, zle som to posunul, má to byť takto. Sem, toto ešte zasuniem a hodím tam takto ten blok a sem hodím stone brick. Dobre, takže ja som to potreboval pri tom, pretože som si chcel spraviť také svetelné chodníky, ale nevedel som proste, poznal som iba ten exchanger, ktorý tie chodníky, proste exchanger, ktorý vymienial bloky iba na chvíľkový signál a z toho time setupu, ktorý redstone určoval, či je deň alebo noc, išiel stály signál. No tak práve na toto som to použil.
ako môžete vidieť, no tak to vážne funguje. Keď si to navedieme, tak nám to pekne preblikne. Tu si to navediem, tu predstavím točový výťah, takto, a teraz sa môžete presvedčiť, že to naozaj funguje, že zmačknem páčku a vlastne toto musí byť ešte viacej, pretože by to nestíhalo ten obvod. Takže zmačknem páčku, blok sa vymení, zmačknem páčku znovu a blok sa znovu vymení. Takže práve na toto som to používal ja. Vážne môžete to využiť na veľa vecí. Tak ja dúfam, že vám toto videjko pomohlo a uvidíme sa u ďalšieho videa, v ktorom vám ukážem ďalší môj vynález. Bude to ruská ruleta v Minecrafte vlastne. Už je to 4. verzia, ktorá už možno je aj finálna. Môžete ju vidieť tak, na druhej strane, tu je. Len ja som tam ešte pridal jednu bed, takže už to je lepšie. Tak, toto by bolo k tomuto videjku všetko. Keby ste potom chceli, no tak by som vám možno dal túto mapku na download. Je tu vážne veľa recov nových vychytávok. Máme tu aj takýto portál. Je tu veľa recov nových vychytávok. Proste všetko, o čom som sa pokúšal, som sem hodil. A no, ja si ešte rozmýšľam, či vám to sem dám alebo nie, pretože na tejto mape pracujem už vážne dosť dlho. No tak, ja sa rozmyslím a zatiaľ čau.